ľudia, ja si kúkam proste moje shorty a tak, dávam si na ne lajky, kúkam sa, 1 like, kúkam sa, 2 lajky a zrazu sa kúknem sem a ja že a dal som hneď like a mám 21 lajkov na tomto videu. 21 lajkov. A ty kokos, ja neviem, čo sa deje s tým. Tuto mám 15 lajkov, tuto mám 3 lajky a posledné video to uvidieť. Kúkajte, koľko na toto zajanotí a koľko lajkov. Takže tak do ďalšieho videa a my si ukážeme, ktoré videá som mala v plánu natočiť. Počkaj.